Krásny dník, moja milá skupinka. Idem vám natočiť tretiu časť znamení zverokruhu pre týždeň od 24. do 30. marca, čiže máme posledný marcový týždeň. A je to pre znamenia Váhy, Škorpión a Strelec. Video sa bude skladať z jednej karty orakulových týchto a druhej tejto. Prvú časť dám na všetky moje 4 platformy, čiže Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. A druhú časť aj s týmito kartičkami, kde bude meditácia alebo také prosby alebo poďakovania anielom, tu dám pre moju skupinku do na Hero Hero. Prosím vás, mám jeden profil, na mojej fotke moje telefónne číslo, mám s veľkými písmenami Adaptarot. Dávajte si pozor, je strašne veľa falošných profilov na moje meno. Telefónne číslo tam uvádzam kvôli tomu, aby ste si overili, či si píšete so mnou alebo nie. Nikdy vám prvá nepíšem, nikdy vám služby neponúkam. Kto chcete odo mňa osobný výklad alebo rituál, musíte mi písať vy správu na telefón, práve preto je tamto telefónne číslo, alebo na WhatsApp na tom telefónnom čísle, alebo Viber. A teraz sa venujem teda váham. Váhy tu majú číslo 25, nejaké dôležité číslo pre tento týždeň je 25 alebo 7 a majú tu sila prítomnosti, mocenský boj, odomkni svoj potenciál a autenticita. Čiže tá sila prítomnosti, mať silu v tej prítomnosti pre vás znamená byť sebavedomý vo všetkých oblastiach života. Títo ľudia, ktorí majú tú silu v sebe, oplývajú takým šarmom, sú okúzľujúci a je možné, že si tento týždeň tou silou prítomnosti pritiahnete k sebe nejakú pozornosť ostatných ľudí alebo nejakých dôležitých situácií vo vašom živote. Vlastne tá sila tej prítomnosti vám dáva také... Myslím si, že tento týždeň budete vedieť perfektne komunikovať, aby ste sa dostali k nejakému životnému úspechu s takou pokorou a s vašou autenticitou. Je možné, že budete mať také nutkanie s niekým manipulovať, ale na toto si dajte pozor tento týždeň. Neovládajte ostatných. Nechajte ostatných, nech si idú svojim životom, svojou cestou. To je asi všetko, čo tu máte, milé váhy, pre tento týždeň. Asi najdôležitejšie teda, čo tu z tejto karty je to, aby ste si uvedomili tú vašu silu a ten váš potenciál, ktorý máte a využili ho správne. Nedajte sa zviesť tým, že by ste chceli vy manipulovať alebo od okolia, že by vás stiahlo z tej vašej cesty. Choďte si pevne, stojte si pevne za tým, čo chcete, za svojim presvedčením. Ďalšie znamenie, tu máme znamenie Škorpión a Škorpión tu má číslo 15, nejaké dôležité číslo v tomto týždni 15 alebo 6. Máte tu kartu galaktické vibrácie. Je to karta o nejakom osobnom presvedčení, o zvýšení odolnosti a je to karta, na ktorej je napísaný priamy kanál. Takže sa pozrieme, čo by ste tu mohli mať, aký odkaz. Spojenie
s celou galaxiou. Vnímanie nejakých galaktických vibrácií. Je možné, že vám tam príde, pretože je tu taký akoby blesk, je možné, že vám príde z hora, z tej galaxie, nejaký vnem, nejaký nápad, niečo akoby rýchlosťou svetla do tej korunnej čakry, teda do hlavy, hej, do myšlienok. Skúste to nacítiť tým svojim vedomím. Neberte to hlavne na ľahkú váhu tento týždeň, pretože tá myšlienka, ten nápad, to niečo, čo vám príde, niečo to bude také nezvyčajné, čo budete vedieť, že to je niečo zvláštne. Bude to nejaká veľmi vysoká energia takého čistého svetla. Niečo pre vás veľmi, veľmi energeticky pozitívne. Je to taký božský lúč, také pohľadenie, taký zdroj energie. Je to možné, čo mi z toho ide, ako keby to bol podnet, že máte niekomu pomáhať tento týždeň. Možno bude niekto potrebovať vašu pomoc a vy si máte ten lúč nehať prejsť telom, to pomôže vám a potom pomôcť niekomu z okolia. Nejaké priaznivé obdobie je to ale pre vás určite, aby ste zostali odolní, aby ste rozvíjali svoju dušu. Pekný odkaz pre škorpiónov. A máme tu strelca a ten tu má kartičku s číslom 5, čiže dôležité číslo 5 v niečom. A je to katedrála svetla. Tvrdohlavosť, predĺžená olivová ratolesť a umenie. Katedrála svetla. Katedrála je nejaké veľké nádherné miesto, plné takých prekrásnych okien, vitráže. Je možné, že je to pre vás odkaz o kráse v tento týždeň, že vlastne krása, ako keby ste si mali uvedomiť, že krása môže žiariť ako prvá, ale to svetlo, ktoré preniká cez tie okná, ako keby, to svetlo bude vždy žiarivejšie a bude svietiť najjasnejšie. Ako keby vám mala prísť nejaká duchovná energia, ktorá bude podporovať vašu nejakú vynaliezavosť, nejakú originalitu vašu, možno nejaká magická inšpirácia vám príde. Otvorte oči. Pozrite sa na ten svet. Možno sa potrebujete dobiť. Možno preto vám prišla táto karta. Dobiť sa tým svetlom a tou krásou toho života. Možno presne potrebujete tento týždeň si toto uvedomiť. Ako to svetlo, alebo čo to svetlo vrhá do vašeho života. Čo tam máte možno skryté, možno to svetlo prišlo odhaliť niečo skryté vo vás. Je možné, že vás tam v tom živote niečo ruší,
práve od tohto uvedomenia si krásy života, svetla života, čo je pre vás krásou, čo je pre vás svetlom v tom živote. Možno vás to svetlo prišlo naviesť na tú vašu ďalšiu cestu. Kam sa máte pohnúť? Dobre, takže to máme váhy, škorpión, strelec pre tento týždeň. A teraz si doložím kartičky pre skupinku, ktorú mám v Hero. A tam si teda dáme nejaké energie a nejaké poďakovania alebo meditáciu. Takže tým, čo ste ma doteraz pozerali, ďakujem za sledovanie, prajem vám krásnu nedeľu a krásny budúci týždeň.